Dobrý deň, pán Procházka. Chcem sa opýtať, tak máme ho tu, lebo hovorí, že neprídete, že vraj sa nechodí na súdnu radu. No to je kandidát. Ale tak, a takto kandidáti môžu ísť spolu, hej? Než s verejnosťou? Dobre, však aby sme to mali na kamere. Takže je tu hrdina, čo v živote nerobil sudcu, ani nič im nebol, hej? Tak ide sa zašiť na, to je odpadisko politikov. Luxemburg, to je odpadisko na skrachovaných politikov, sa zdá, hej? Lebo tam sa všetci idú zašiť. Nie sú úspešní na Slovensku, pritom tu chcel byť na Slovensku ako bojovať za Slovákov a teraz ide tam do Luxemburgu bojovať proti Slovákom, lebo tam sa zašije pekne za 14 či 15 tisíc eur. Všetci. Mázak tam bol tiež isto kandidát a tak ďalej. Luxemburský súd sa stal odkladišťom skrachovaných politikov. Ale nie Luxemburský súd ako taký, ale slovenské miesto sudcu na Luxemburskom súde, aby sa stalo odkladišťom skrachovaného politika. Čiže Slovenská republika sa prezentuje vo vzťahu k Luxemburskému súdu a tým pádom aj Európskej únii, že predkladá, alebo uvidíme, či vláda bude predkladať, hej, skrachovaného politika, ktorý nikdy nerobil sudcu a z hľadiska úrovne vedomosti, profesionality, odbornosti, môžem povedať, že pán Procházka doktorovi Rumanovi s dlhoročnou skúsenosťou súdnou a on sa tomu aj venuje, pretože robí správne právo, čo je ťažišková agenda na Luxembursku, aj píše, nesiaha ani po pety. A títo ľudia, keďže počúvajú politikov, no najmä tí, ktorí hlasovali za neho, tí všetci počúvajú politikov, to môžem povedať otvorene, a dostali politické pokyny, pretože keby išlo o sudcovské myslenie, hej, tak nemôžu zvoliť. Nemôžu zvoliť skrachovaného politika. Ano. A pritom treba povedať, že je dosť sudcov v súdnej rade, že keby aj, lebo musel aj čas sudcov aj počúvať politikov, pretože ináč by nemohol byť zvolený pán Procházka, pretože by museli, lebo tam je viacej sudcov, by volili sudcu, ktorý má aj odborné predpoklady. No to je, toto je trápne. Tu len vidíme, čo sa dialo po roku 2014, hej, keď teda úplne strana Smer, hej, skorumpovala politicko-personálne súdnu radu a tu máte teraz ako výsledky. Však nič iné nerobia, len v podstate súdna rada sa stala v rámci rozhodovacieho procesu miestom na kupčenie, obchodovanie a na kupčenie so sudcovskými pozíciami. Jediný odvážny, čo tam bol, ten bol Jozef Vozár, ten, čo je člen súdnej rady, on jediný povedal vopred, jak dal Procházkovi otázku, že on Procházku voliť nebude, ako je to jediný. Ale viete, či volil, či nevolil? No, ťažko povedať, no, tam je tajná voľba. No, tam no viete, ako čo môžete vedieť, iba vtedy by ste vedeli, že nevolil, keby odišiel. No. Iba vtedy, hej? Áno, na protest. No, samozrejme. No, na protest. Alebo ako jednoducho by odišiel, aby nikto ma v tajnej voľbe nepodozrieval, že som náhodou dal hlas Procházkovi. Ja, tak to nemôžete vedieť. No. Vidíte, to je dobrý nápad do budúcnosti. Pre tých, čo budú hlasovať, hej? Tak to nemôžete vedieť. Víte, mňa by to tiež ako nenapadlo, ale je super vec. No, presne, nebudem, idem vonku, hlasujte si bez mňa. A už som počul, že tu zavedli také lana, už máme to také lana, ako v kráľovskom dome, nie? Už to zavedli, áno? Šiapku, prosím. Šiltovka, nemusím. Tam je Procházka, tak som mal pravdu. Ne? Aha, ja. Rovno z kandidátu. Tuto, pozrieť sa, tam to už sedia. Krásne lana, zlaté nám zavedli, tuto. Počkajte, pardon. Dobrý deň. Ideme na to. Na Procházka v akcii. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som odpovedal 46. zasadnutie súdnej rady Slovenskej republiky. S programom dnešného zasadnutia má byť aj zasadnutie volebné. Členovia súdnej rady odložili návrh na
tento pôvodný návrh, kde boli rozhodnené body o zaradenie do programu, ktoré by sa a doplnené body na vedomie, žiadosť doktora Viliama Kotňanského o prijatie opatrení a akčný plán iniciatívy do ochrany vlády v Slovenskej republiky na roky 2016-2019. Pani Kotňanská, návrh na doplnenie programu. Thank you.
má zakázané tie. Presúvam sa do ďalšieho levelu. To je krásne. Ďakujem pani prezidentka, vážená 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 pani prezidentka, v
sa svojou motiváciou uchádzať sa v Moskvu s tým, čo všeobecnou súdu Európskej únie pokusil vysvetliť na pozadí vlastné odborné prípravy. Ako pedagóga vedecký aspirant som sa európskemu právu začal venovať koncom 90. rokov, to som roku 2002-2004 posudoval pôde delegácie Európskej komisie, kde som v rámci výstupov vyrokovaní o vlastnosti práve harmonizácie právneho poriadku Slovenskej republiky z AKI. A v maji 2004 som sa potom stal prvým zástupcom Slovenskej republiky v konaní pred súdmi európskych spoločenstiev a okrem toho na to som sa aj vďaka vecnej kompetencii v tej oblasti a vďaka jazykovej výbave stal jedným z dvoch faktických kandidátov na post generálneho advokáta súdneho dvora. Vláda Mikuláša Zurindu v tom čase uprednostnila pána profesora Mazáka, čo som aj s prihľadnutím na môj vtedejší rejde, vnímal ako úplne prirodzené a logické rozhodnutie. A dnes o 10-12 rokov neskôr som samozrejme lepšie pripravený, ako som bol vtedy. Ja spomínam to len preto, že tá orientácia na európsku judikatúru a európske súdnictvo v môjom prípade nespadla z neba, ale má dlhodobý charakter. A nejdeme teraz podobne rozhodať všetko ďalšie kouty môjho pôsobenia v oblasti európskeho práva, pretože sú zrejme zo životopisu, ktorý je prílohu návrhu. Dovolte, možno prosím, aby som tú motiváciu dovysvetlil skôr cez prízmu takej osobnej spomienky. Koncom tisícročia a na prelome tisícročia už začiatkom toho nového som končil doktorátske štúdium na škole zahraničia. Keďže som už predtým rok pôsobil v zahraničnej právnickej kancelárii, tak som mal veľmi podobné pracovné pomoky aj v Európe, aj v Spojených štátoch, ale v tom čase som dokončoval prípravu svojej prvej vedeckej knihy, bola to kniha o ústavnom súdnictve v krajinách V4. A v rámci tej prípravy som sa s prednáškou ocitol na konferencii LEO, čiže bol tam človek, ktorý bol relatívne čerstvo zvolený do funkcie súdu ústavného súdu a kde na mieste mi ponúkol prácu svojho poradcu v Košiciach. Ja som po týždni rozmýšľania pre a proti sa rozhodol práci z jednej, potom som tak na 2 roky každý pondelok ráno išiel vlakom do Trnavy, kde som na fakulte odučil 5-6 seminárnych skupín a povede ďalším vlakom do Košíc, kde som študoval spis, viedol spis, pripravoval analýzy, písal návrhy nálezov a uznesenia. Bola to v istom zmysle revolúcia, ja som dovtedy v Košiciach nikoho nepoznal. Býval som sám v maličkom byte a môj životný štandard sa mi zďaleka nepodobal. A životný štandard mojich bývalých spolužiakov, ktorí 5, 7, 10 rokov predtým odišli do komerčnej sféry. Ale neľutujem z tej revole jedinú hodinu, všetky mali pre mňa obrovskú hodnotu, pri najmenšom dvoch zmyslov. Tým prvým zmyslom bola možnosť bezprostredne spolupracovať a učiť sa od ľudí, ktorí sa pre mňa stali vzormi sudcovskej deontológie. O tom, čo znamená byť sudcom, som sa od nich naučil všetko podstatné, za krátky čas som získal prehľad o tom, ako sa vedie spis, ako vyzerá odvoj spisu, ako vyzerá cyklony a správny proces hodá pozet v praxi, ale to nebolo to najdôležitejšie. To najdôležitejšie bolo práve tá deontológia, to zvnútornenie stavovskej pohybnosti voči zákonnosti, ústavnosti, právu a spravodlivosti ako také. A tým druhým smyslom bola možnosť vidieť výsledky svojho úsilia nielen na papieri, v tých hrubých kožených väzbách zbierok nálezov a uznesení, ale aj v praxi, v živom organizme judikatúry a vidítol som sa vtedy a veľakrát neskôr pri tom, že to najuspokojujúcejšie, čo viem a môžem robiť, je hľadať, nachádzať a tvoriť právo a aprobované odpovede na právne významné otázky. A tú túžbu hľadať a tvoriť právne odpovede na právne otázky som potom, keď som odišiel z ústavného súdu, ako som sa venoval praktickému výkonu európskeho práva, tak som vedloval potom zo znesenia odpovede literatúry a neskôr v inej povahe samozrejme aj ako advokát. Pointou tejto krátkej osobnej retrospektívy je jedna vec. Samozrejme, že hmota je dôležitá a sudca z nej musí vychádzať. Hmota je to, čo tvorí obsah a práve súdne rozhodnutie dáva tomu obsahu konkrétny tvar a konkrétny účinok. Osobitne na Európskom súde, kde naozaj ten obsah je veľmi špecifický a najmä vo vzťahu všeobecného súdu a jeho vecnej osobnosti vyžaduje aj základnú orientáciu a kompetenciu v ekonomických otázkach.
ale a viem, že toto je polemické, len to tak hovorím, že to tak poviem dnes znovu. Bez procesu hmota nemá ani tvár, ani účinok. A tým procesom mám na mysli nielen znalosť kontextov, ale aj schopnosť mentálne fungovať v medziach tej deontológie, čiže viazanú nad právom a stavovským právom. Čiže pokiaľ ide o obsah, tak všetko sa dá naučiť a ja nepovažujem sa také kľúčové teraz predvádzať svoju meritovú kompetenciu v otázkach umelého práva. To totiž nie je jediné dôležité, je fakt, že ten právny systém je veľmi špecifický a agenda všeobecného súdu je veľmi pestrá aj z toho právneho hľadiska. Ale to kľúčové je nakázal schopnosti chápať a používať, vedieť sa stotožniť s nástrojmi a technikami výkonu spravodlivosti bez ohľadu na hmotné právo v konkrétnom časopriestore, čiže rozumieť tomu procesu, tvoriť ten proces právnom zmysle. Ja sa teda dnes uchádzam o ten post nielen preto, že máme európske právo rád, že rozumieme, že som jedno viac ako po druhá 10 ročia, a že to po novom čase pre mňa bude disciplína. Je nezáleží na tom, čo váš, čo o vás napíše milovný Svicalý, že čo budete naozaj robiť a aký viete to výkon. Ale aj, a možno najmä preto, že dnes už si tú rolu dúfam zase spôsobom, ktorý učiní zádosť, je v podstate. A podľa mňa podstatou tej roli je naozaj hľadať, nachádzať a artikulovať práva a spravodlivosť konkrétne právnych a skutkových kontextov. A ukázam sa o ten post s veľkým rešpektom samozrejme, ale zároveň s odhodlaním vykonávať tú rolu, ktorá je vysporná všetky stávacky kritériá. Keď si uvedomujem obmedzenia, ktoré sú z mojho doterajšieho odboru prípravou spojené na absenciu priameho sudcovského mandátu a istú dobu pôsobenia v politike, ale už v čase, keď boli tieto obmedzenia viac než zrejme, minulý rok som dostal odsudné odboje a príležitosť stať sa jedným zo spoluautorov veľkej a naozaj významnej publikácie, ktorú súdne dvor prípravil k 60. výročiu svojho založenia, kde ideál autorov a z krajem stredná východnej Európy sme tam boli. Sme iba dva ja, jeden pán kolega z Baltských krajín a ja. Bolo to vďaka tomu, že sa v tom prostredí kolegu pohybujem a publikujem. No. Témou mojej analýzy písanej štúdie boli práve procesné otázky vzťahu medzi vnútroštátnymi súdmi a súdnym dvorom a to v kontexte konania o predbežnej otázke. Myslím si, že napríklad, ak tu ešte zdieľa pán doktor Stráka, ktorého rozhodnutia veľmi často sa opierajú o európsku judikatúru a ktorý v domácom kontexte aplikuje práve z jakého dobrej znalosti vzájomného vzťahu medzi tými systémami, tak vie, čo mám asi na mysli. A v tejto súvislosti posledný pár vied. Ak by som dostal príležitosť, že podarilo by som na tú akademickú a praktickú polohu nadviazať priamým pôsobením na pôde všeobecného súdu, tak by som to okrem iných vecí rád využil aj na to, aby som aktívne zapojil do toho diskurzu, do tej komunikácie slovenských sudcov a právnikov. Ja viem, že sa to už dlho deje, ale myslím si, že ten priestor by mohol byť predsa len ešte o kusok väčší. Ono totiž bez intenzívnej komunikácie medzi európskymi sudcami a vnútroštátnymi sudcami to právo zostáva často výskumu rozsahu iba na papier. Ja som sa sobotu prečne vrátil z odbornej konferencie v Paríži, kde bol viacero sudcov aj súdneho dvora, aj všeobecného súdu a zhodli sme sa na to, že bez súhry a komunikácie luxemburského súdu a domácich súdov práve v procesných otázkach to hmotné európske právo zostáva vzdialenejšie, ako by nevyhodne muselo byť. Na záver, vážená pani predsednička, vážené dámy, vážení páni, ja som na toľko, že sa dnes takým dlhým oblúkom vraciam k čomusi, čo bolo na začiatku môjho pôsobenia v verejnom priestore. A mne je jasné, že väčšina ľudí má lineárnejšie kariéry a lineárnejší postup. No a zároveň si platí, že ako nejam dobité výberie z istého súdu, tak na to počúva výberie na miesto jeho skutočného učenia. Ďakujem. Ďakujem pekne, pánovi kandidátovi, za prezentáciu. Teraz nastal čas a priestor na otázky na tom členom súdnej rady. Chcem sa vás spýtať, vážený pán docent, otázku, ktorú je najpríjemnejšia, ale nie je to súdnu. Či sa neobávate, že v prípade, že
uspejete ako kandidát a dostanete sa pred výbor súdneho dvora, či by vám nemohla poškodiť vaša politická minulosť, najmä vo svetle posledných niektorých mediálnych článkov, kde teraz sa to vás obúvali s rôznymi vyjadreniami, ktoré vám nemusím počítať. Ďakujem pekne, pán doktor. Dovolíte mi niekoľko niekoľko takých skutkových okolností na vysvetlenie toho, prečo si nemyslím, že je to diskvalifikačné obmedzenie, aj keď si uvedomujem citlivosť veci, sa chcem to spomenúť. Poprvé, ja som zo svojho doterajšieho života strávil v parlamente ledva 10 minút času a člen politickej strany ešte menej. Moja profesná história a právnika je podstatne dlhšia a bohatšia ako usmenie v parlamente. A to ste sa dá povedať o výkonu európskom práve, ktorý sa vedú na dynamičnú, kde sme dobrý určite ako v politike. Po druhé, v parlamente som vždy pôsobil v pozíciách, ktoré úzko súviseli s justíciou, s rovnosťou pred zákonom, s právnym štátom. Som ako koaličný poslanec viedol ústavný právny výbor a presadil som na jeho pôde taký výklad pravidla o 6-mesačnej lehote na opätovné predloženie návrhu zákonov, ktoré bolo nepohodlné pre vtedajšiu koalíciu, ktoré vláde záujem manevrovací priestor, ale bolo v súlade s duchom a literou príslušného pravidla. Som uprednostnil právne vnímanie veci pred tým politickým, takisto pri voľbe generálneho prokurátora, vďaka môjmu úsiliu zostala zachovaná možnosť aj tajnej voľby. Napriek tomu tlaku, ktorý tam bol, opäť tu bola príležitosť uprednostniť právne vnímanie pred tým politickým tých príkladom. Je viac jednoducho som tých systémových zásadných pocit vyhlasoval z hľadu na to, že som bol súčasťou väčšiny alebo menšiny. Ak som niekedy vybočil zo svojej profesnej identity, tak to bolo v čase, keď som viedol mimo parlamentu politickú stranu, do istej miery to je prirodzené, lebo vtedy nenesiete zodpovednosť len sám za seba, ale aj tie spolky ďalších ľudí a prispôsobujú ti to aj svoje konanie aj jeho komunikáciu. Za chyby, ktoré som urobil, som sa verejne ospravedlnil a tú reflexiu som napokon pri najbližšej reálnej príležitosti dovedol dokonca spôsobom, ktorý je v slovenskej politike ojedinelý. A keď prídem na začiatok, alebo sa vrátim za začiatku vašej otázky, pán doktor, tak z doterajších rozhodnutí výboru súdneho dvora vyplýva, že to nie je na prekážku. Nedávno bola za súdne všeobecnosti súdu zvolená ministerka spravodlivosti z niektorej krajín, čo ešte v podstate silnejší politický rodokmeň ako ten môj, čiže tamto nie je bezprostrednou nevýhodou ani žiadnou pritežkúcou okolnosťou. Skrátke, ja si uvedomujem, že tu doma je to vnímané citlivo. Myslím si, že na pôde výboru súdneho dvora to nemá byť takto vnímané. Navyše si myslím, že vraciam sa opäť obsah vašej otázky, pán doktor, že súdna rada plne spôsobila to autonómne posúdiť bez toho, aby potrebovala akékoľvek návody, politicky motivované návody z demokracie. O to viac vážim tú nomináciu Slovenskej advokátskej komory, tú nomináciu odhodovanej akékoľvek politickej perspektívy. Druhú otázku mám, či si nemyslíte, že porovnáte s druhým kandidátom máte nevýhodu, ktorú ste nikdy nemohli skúsiť? My sa s pánom doktorom Rumanom dlhé roky poznáme, ešte raz. Ja si myslím, že túto forma, to istou nevýhodou, samozrejme, môže byť, ale môže to byť vnímané ako istá nevýhoda. Ja som preto hovoril aj na začiatku o tom, čo považujem za dôležité a prečo práve to, keď som priamo súčasťou toho sudcovského procesu, považujem za najdôležitejšiu, najformatívnejšiu profesnú skúsenosť, ktorú som mal. Ale opäť si myslím, že na pôde súdneho dvora tento faktor naozaj nehrá rolu z dvoch dôvodov. Poprvé, ten výbor skúma v zásade dva aspekty. Meritovú kompetenciu kandidáta v oblasti uniónneho práva a jazykovú vybavenosť. Po druhé, v júnu 2016 bolo 38 členov tribunálu, teda Všeobecného súdu. Väčšina z nich
sa stáva sudcom alebo sudkyňou až vymenovaním do tejto funkcie. Z 38-16 pôsobilo v sudcovskej funkcii aj predtým, ale 22 sa stalo sudcom alebo sudkyňou až v dôsledku vymenovania do funkcie sudca. To sú len dva z dôvodov, pre ktoré dúfam v prípade, že dostanem príležitosť od sebe, aby dôstojne a úspešne sa vyberiem si na úrovni. To zodpovedal vašu otázku. Pán Procházka, kandidujete na tento post sudcu v čase, keď ste v politike neúspeli. Ja sa pýtam, či by ste kandidovali na tento post v prípade, keby ste boli bývali v politike úspešne. Ďakujem pekne, pán predseda. Ja samozrejme nie som v pozícii, aby som ohodnotil, čo je úspech a čo neúspech, aké by boli okolnosti. Ja nechcem o tom špekulovať, ale veľmi dobre rozumiem tomu pohľadu aj tomu hodnoteniu, že nie je to prvýkrát, čo počúvam. Preto som napokon aj ja prijal tie osobné rozhodnutie, ktoré som urobil. A preto som spomínal, pán predseda, aj to, že moja orientácia na európske právo, na európsku judikatúru má dlhodobý charakter, že sa tomu neviem dlhodobo a že to je, že tam jednoducho tá trajektória je úplne viditeľná, ale tým bezprostredným spúšťačom neboli tie politické okolnosti, ale fakt, že ma oslovil človek, ktorého profesnú reputáciu a profesnú integritu a áno, aj tú starostlivú odborovým si veľmi vážim. A po niekoľkých dňoch úvah som sa rozhodol to ísť. Aj preto, že som presvedčený, že to je robota, ktorej rozumiem a že by som ju vedel zastať tak, že tým aj Slovenskej republike. Všeobecný charakter bez toho, že by boli potvrdené v nejakom konkrétnom reálnom fakte. Ja som o tej reflexii, sebereflexii hovoril už dvakrát. Myslím si, že je naozaj na Slovensku pomerne ojedinelá aj schopnosť sa verejne ospravedlniť za chyby, ktoré som urobil, aj prijať to rozhodnutie, ktoré som urobil pred viac ako mesiacom. A keď sa chcete spýtať, pán doktor, na nejakú konkrétnu, tak samozrejme, som úplne pripravený ju zodpovedať. A druhá otázka, kde ste ako advokát zastupovali niekedy
Ďakujem pekne. Každý máme nejaký naturel a nejakú povahu a nejakým spôsobom delíme energiu a čas medzi priority. A je pravda, ja si to dnes vyčítam, že som zanedbal taký ten aspekt obrany a ochrany. Aj z toho dôvodu, že to, povedzme si úplne otvorene, že ako efektívne vyjebiť slovenských právnych podmienkách ochrany teda obrany voči denunciačným a iným jadeniam. Sami to bolo tiež na konci, keď som sa o tom rozprával so skúsenejšími politikmi, tak on mi hovoril, že ono to v zásade nikdy nepomôže v tom merite, ale pre mňa to malo relutárnu výhodu, teda, že som sa na konci domohol nejakého odškodenia. To sa mi zdalo, že mám mať čas tým, že sa teraz ide súdiť s niekým, aby na konci som dal niekomu zarobiť na to a ja vyhral pár desiatok tisíc odškodenia. Áno, asi to bola chyba, ale nevedoval som tomu ani metrým, ani čas, ani pozornosť. Pokiaľ ide o to zastupovanie, ja som zastupoval viacero klientov na Európskom súde pre ľudské práva, ale je to od roku 2007, je to dvojciferný počet prípadov, kde som zastupoval klientov na Európskom súde pre ľudské práva. A Slovenskú republiku som zastupoval v konaní pred súdmi európskych spoločenstiev.
A viacerí z vás máte skúsenosť s tým, že ako vy, tá distorzia vnímania cez proste nejaké zaužívané kliše a fosku, ako vie človek už. Pán Sakrovnávska, vy ste pred dvomi rokmi kandidovali na prezidenta republiky a stanovili ste veľmi presné kritériá na to, ako by sa mal vybrať sudcov ústavného súdu, teda nemyslím len odborné, ale morálne. Dokonca ste boli jeden z tých, ktorý jeden z mála tých kandidátov, ktorý otvorene hovoril, že bol vymenovaný. Po víťazstve vo voľbách vy ste odvolali pani predsedničku. Za tie dva roky sa toho veľa v vašom osobnom živote zmenilo. Chcem sa spýtať, či Radoslav Procházka v roku 2014 a Radoslav Procházka v roku 2016 spĺňa tie isté kritériá pre súdcu, tak myslím na Európsku, ale všeobecná súdu. Ja si myslím, že vy ste to všetko práve preto ste v súdnej rade, lebo ste autonómne osobnosti s vlastným názorom, asi s vlastnou veľmi bohatou a silnou profesnou skúsenosťou, vy to viete posúdiť lepšie, ale pán doktor, viete, ten semantický vesmír, ktorom sa pohybuje právnik, akadémik, advokát, je úplne iný ako ten semantický vesmír, v ktorom sa pohybuje politika. Ja už som na to istým spôsobom aj reagoval. Keď nesiete zodpovednosť viac než len za svoj profesný imidž, za svoju profesnú kariéru, za desiatky, stovky ľudí, aj za ich prešľapy, ktoré musíte nejakým spôsobom vysvetľovať, tak je to povaha, ktorá nepochybne vám ubliží. Je oveľa jednoduchšie zostať, proste stáť na autoričiare a odtiaľ to hodnotiť. Pre mňa to bola veľká škola, aj ľudská. A práve, myslím si, že práve schopnosť uznať to, čo som neurobil dobre, ospravedlniť sa za to, je dôkazom toho, že som v tej škole nepredal. Dovolíte jednu podotázku. Neviem, či poznáte prípad kolegu právnika Petra Nosnu, ktorý bol kandidátom Českej republiky pred 3 rokmi a tú istú pozíciu ako vy, takisto ako vy odchádzal z politiky, takisto ako vy chýbala Lutovská práca. Bol odmietnutý a bola to prezentovaná ako blama pre Českú republiku právo aj to, že odchádzal aktívne politiku podotýkam ako nestranník vo vláde v nestranník. Čiže skutočne si myslíte, že to, že nemáte sudcovskú trať a hlavne, že z aktívnej politiky odchádzate bez toho, aby tam bolo nejaké metiódovie, že to vám nediskvalifikuje? Ďakujem pekne, pán doktor. Áno, myslím si, že ma to nediskvalifikuje a myslím si, že pomery na súdnom dvore a na výbore súdneho dvora poznám dosť dobre na to, aby som si to trúfal povedať. Skúmajú sa dva aspekty. Ministerka spravodlivosti bola vymenovaná zástupkyňou a tá pestrosť tej osobnej profesnej histórie, samozrejme, že má svoje limity, ale môže byť niekedy práve v takom špecifickom právnom systéme, ako je uniové právo, môže byť niekedy aj na výhodu. A bol to práve súdny dvor, ktorý ma oslovil s tým, aby som pri príležitosti 60. výročného založenia, bol to súdny dvor, ktorý ma oslovil s tým, aby som publikoval v knihe, kde ďalší spoluautori naozaj patria medzi významné osobnosti európskeho práva. Bolo to na tému práve tých procesných otázok zaujímavosti medzi vnútroštátnymi súdmi a európskymi súdmi. Úplne úprimne a úplne otvorene. Práveže si podstatne viac trúfa obstať pred výborom súdneho dvora a myslím si, že to pre mňa bude jednoduchšie ako tu práve v dôsledku, a ja úplne rozumiem, tej citlivosti vnímania toho, že tu som istý čas pôsobil v parlamente, čiže myslím si úplne otvorene, že toto je pre mňa to ťažšie kolo práve, pretože je doma, že proste všetci žijeme v tom nejakom istom okruhu a čítame, vnímame, odpríme nás veci,
A som presvedčený, že ten vzťah, ktorý aj k tej inštitúcii, aj k tomu právu, aj k ľuďom, ktorí ten systém tvoria, že ten vzťah, ktorý má, aby práve dával veľmi dobré predpoklady v budúcom budúcnosti. Poslednú otázku. Pán kolega som spochybňoval vašu odbornosť, aj určite na vysokej úrovni, ako som povedal, sú nerovnanú odbornosť súdcom. A mne tá otázka principiálna postoja za 2 roky chýba. Aj keď sú to tajné voľby, ja vám to len povedal. Poviem, že vám sledoval. Takže pán Pastýn, toto bolo aj otázku. Vážený kandidát, ja by som sa chcel spýtať, viažem na to, čo povedal pán Bola, vaša úspešnosť v Luxemburgu nadažia hodnú jazykovú schopnosť. Vy ste prezentoval francúzštinu v pokročilom stave, ktorú môžete sa chcete na celé konverzácie a počúvanie čítanie. Ja by zaujímalo, či máte nejaké odborné výstupy po francúzštine. Odborný výstup vo francúzštine môj hlavný je pôsobenie ako hostujúceho prednášateľa na Univerzite Roberta Schumana v Štrasburgu, kde som z viacerých prednášok polovicu som dal v angličtine, polovicu po francúzštine, bol z toho aj písaný výstup, ale v univerzitnom periodiku na Univerzite Roberta Schumana väčšina mojej vedeckej práce z hľadiska cudzích jazykov je práve v angličtine. Ešte sú otázky na kandidáta. Takže doktorka Bentovýová, doktor Branko. Branko, určite poznáte články 253 a 255 zmluvy o fungovaní Európskej únie, kde sú jasné kritériá, ktoré musí uchádzať o tento post súdcu všeobecného súdu spĺňať. Hovorí sa tam o tom, že musí ísť osoby, ktoré zaručujú úplnú nezávislosť a ktoré splňajú predpoklady požadované na obsadenie najvyšších sudcovských funkcií vo svojej krajine. Môžete nám povedať, že aké sú to podľa vás predpoklady, ktoré sa vyžadujú na najvyššiu sudcovskú funkciu u nás na Slovensku a či ich podľa vášho názoru spĺňate? Ďakujem pekne, pani Zlukňa. Ak by som si ja a návrhovateľ nemyslel, že dokážem tie predpoklady naplniť, tak dnes nemarím váš čas. To už poznám, už som to veľakrát zažil, som s tým úplne stotožne viac verený, že viacerí chcete dať nájavo, čo si odpýkajú na to, ale myslíte, ja to úplne rešpektujem. Máte na to komentáru, vy viete najlepšie posúdiť, či tie kritériá splňajú alebo nie, a ktoré z tých predpokladov viac, a ktoré menej. A ja úplnou pokorou a rešpektom príjmem akékoľvek rozhodnutie. Ja poviem vám, pani doktorka, úplne úprimne a otvorene, že ja som od toho roku 2010 trikrát absolvoval voľby do parlamentu, trikrát úspešne raz na prezidenta a ja už som z volieb unavený v tom zmysle, že toto je naozaj disciplína, kde najviac záleží na tom, ako viete robiť, aký výkon viete podať, akú kvalitu profesnú viete tej inštitúcii ponúknuť. A to je to, čo je pre mňa najdôležitejšie z osobného hľadiska, že práve v takých disciplínach si ja dúfam uspieť, než v disciplínach, kde je to proste úplne o iných faktorov a kde aj to, čo sa pýtala pani doktorka Šišková, tá schopnosť proste viesť zápasy na úrovni proste pouličeného, aj to, čo je dnes za slovenské politiky, tak tam proste akože dobrý nie som. Ale ešte raz, podľa mňa je to dobre tak, ako to je, a ja som to aj vždy hovoril, aj bol páčný plat, že tu je súdna, že to je na tak, ako je, že tu sú proste veľmi
pestré autonómne osobnosti aj s protichodnými názormi a vy rozhodnúť. Ďakujem, prosím. Ďakujem. Materiál uvádzate, že od roku 2001 ste členom Matovkánskej komunity štátu New York. Ja by zaujímalo, že či a v akých, pred akými sú v akých kauzách na Polske a to všetky na podobne zaznúť. Ďakujem pekne, predseda Nikolov, pretože som tzv. Svojací advokát, nikdy som na jurisdikcii štátu New York nikoho nezastupoval, ale som nevykonával prác. Spravil som skúšku, bolo to najťažšia skúška ináč v živote, ktorú som robil, ten bar exam v New Yorku a urobil som ho práve preto, že tým, že som absolvoval tam dve úrovne štúdia, tak sa mi vytvoril proces na možnosť urobiť, kde som sa radil o tom výborovom bare, kde už som bol na ostatnom súťaži, či vôbec mám to robiť, alebo nemám mi urobiť, že chodte do toho už len preto, že to je ako jeden z najprestížnejších klubov na svete v tom mysle, že je ťažké sa tak dostať. Tak som tú advokátskú skúšku aj zo šťastí samozrejme urobil a platil si v tej komore každé dva roky takéto minimálne členské, že som členom, ale nie som neviem. Sú ešte otázky na kandidáta. Ak toho tak nie je, ďakujem. Ďakujem. Zahraničná stáž sa uskutočnila v roku 2010 na Supreme Court of Ireland, čo je vlastne najvyšší súd Írskej republiky, kde táto stáž trvala 2 týždne. Prvýkrát som mal možnosť oboznámiť sa s prostredím kamenu, ale i s celkovou právnou kultúrou a s krajinou, kde právu prikladajú taký vysoký význam a úctu to právo má, že som bol vlastne v mnohých situáciách vyslovene prekvapený. Je to krajina, ktorá má len 148 sudcov a pritom pôsobí veľmi efektívne celý tento systém. To, čo mi utkvelo zo stáže, s čím by som sa chcel podeliť, je vlastne prístup. Je to dôvera, ktorou som bol poctený od týchto sudcov, ktorých v tom čase bolo len 9. A veľmi som bol prekvapený, keď na tretí deň po stáži jeden zo sudcov hovorí, máte svoju Irish Times. Bol som prekvapený, pýtal som sa a dozvedel som sa, že v predchádzajúci deň, čo sa uskutočnilo fotografovanie, pán predseda sa rozhodol uverejniť oznám, že sudca zo Slovenska, z najvyššieho súdu, navštívil írsky najvyšší súd a jednoducho tá fotka bola skoro na pol strany a tým chcem povedať jednu vec. On urobil niečo, čo z hľadiska protokolu vôbec nemusel robiť. Nebolo to ničím dané. Jednoducho on sa týmto spôsobom rozhodol a myslím si, že urobil obrovskú reklamu aj Slovenskej republiky, pretože oni vlastne o našom právnom systéme v podstate nič nevedia a ide o to, ako my dokážeme týmto vyspelým zahraničným krajinám sprostredkovať naše hodnoty a myslím si, že máme im čo sprostredkovať.
pokiaľ vieme dať vlastne tento pohľad sformulovať jednoducho a predostrieť ho do diskusie. Druhá zahraničná stáž sa uskutočnila v roku 2013 na Najvyššom správnom súde Českej republiky. A bol som prekvapený, keď okrem pána predsedu Baxu ma prijal aj sudca ústavného súdu a bolo to vlastne oficiálne prijatie. S tým, že skutočne týmto dávali najavo, že mňa, ale by som to povedal Slovensko považujú za partnera na diskusiu. Český najvyšší správny súd je vlastne našim, by som povedal, sesterským, našim bratským súdom. A komunikujeme s ním. Na tomto súde som mal to šťastie, že som bol svedkom, som bol vyzvaný na prezentáciu spoločnej komunikácie ministerstva financií, daňových úradov a sudcov, čo bol vlastne projekt, ktorý sme spoločne začali s Českou republikou ako tradíciu československých daňových konferencií. Tento projekt je veľmi úspešný a tí, čo sa pohybujú v oblasti daňového práva, určite ho poznajú. Tretia stáž sa uskutočnila priamo na Súdnom dvore Európskej únie. Tu som absolvoval dlhšie 6 mesiacov, čo je stáž hodnotená ako stáž dlhého trvania. Stáž dlhého trvania musí presiahnuť 6 mesiacov, dlhší termín ešte 10 mesačný. Bol som zaradený do riadneho chodu tohto súdu a do kabinetu jedného z členov súdneho dvora. Samozrejme, rešpektovali ma ako sudcov najvyššieho súdu a ponechávali na mne, že ako sa ja budem vzdelávať, ako chcem tomu pristúpiť. Potom vlastne, ako som sa jazykovo zorientoval a ako som vlastne začal zisťovať súdny obeh spisov, som si vyžiadal jednu kauzu, volá sa Kendrion, ktorú som analyzoval a túto, my sme v zásade museli analýzu kauzy odiskutovať s referendármi, čo sú vlastne pracovníci toho súdu, ktorí pripravujú rozhodnutia pre sudcov, pretože na súdnom dvore sudcovia nepíšu rozhodnutia. Na to je vlastne odborný personál, ale na súdnom dvore sudcovia musia určiť jednoducho smer. A zistil som tam jednu vec, že pre odborný rast nie sú ani rozhodujúce samotné rozhodnutia, ale diskusia. Tam prebieha vnútorná diskusia medzi všetkými členmi súdneho dvora, ktorá je formalizovaná. To znamená, ku návrhu rozsudku sa všetci vyjadrujú takzvanými notami, notami do libere, a tieto noty znamenajú, to sú len dvojtrojstranové postrehy a tam vlastne sudca vyjadruje svoj názor, že s týmto súhlasím, s týmto nesúhlasím a teda tá odborná polemika, ktorá sa vedie u nás, ako sa vedla na chodbách, že stretol som kolegu a som sa porozprával, na tejto úrovni nadobudla úroveň formalizovanej diskusie a tam vlastne tieto dokumenty nie sú verejné prístupné. Tam sa dozviete východisko každého. Tu je práve oblasť pre sudcov zo Slovenskej republiky, že treba sa zapojiť do tohto procesu a práve predložiť ten hodnotový náš pohľad v tej not and delivere a prezentovať naše východiska. Čo ešte som vlastne podstúpil v tom Luxemburku na súdnom dvore? My sme sa snažili tí, čo sme tam boli v Slovensku, aj odprezentovať. A to takým spôsobom, že ja spoločne s belgickou kolegyňou som organizoval výlet pre stažiérov na Európsky súd pre ľudské práva. To bola jednodňová záležitosť. A musel som kompletne celú záležitosť zabezpečiť vo francúzštine od vykomunikovania súhlasov až po technické zabezpečenie. Priznám sa, technickú stránku, čo sa týka autobusu, zabezpečovala kolegyňa z Belgicka, ale technickú komunikáciu s Európskym súdom pre ľudské práva, to znamená dojednať termín, dojednať miesta, zabezpečiť, aby sme tam mali nejakú prezentáciu, toto som musel urobiť.
Na oplátku kolegyňa zo Slovenska, ktorá bola v Štrasburgu, zabezpečovala zasa návštevu týchto stažirantov na súdnom dvore Európskej únie. Teda snažili sme sa v rámci našich možností zviditeľniť Slovensko a myslím, že tieto akcie boli veľmi pozitívne hodnotené a tým pádom tí naši partneri prejavujú u nás záujem. Áno, že nie všetci vedia presne, že kde žijeme, ako žijeme, aký máme hodnotový systém a čo môžeme poskytnúť. Tieto momenty mi utkveli na základe výsledkov tej dlhodobej stáže som sa rozhodol, že v prípade, že bude možnosť kandidovať, tak zvážim možnosť tejto kandidatúry a preto sa dnes nachádzam pred vami a žiadam o vyslovenie dôvery. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán doktor. Teraz majú priestor členovia súdnej rady na otázky. Volkaj, ktorý sa hlási. Ďakujem pekne. Pán kandidát, ja by som sa podrobne chcel spýtať na vaše jazykové schopnosti, pretože vieme, ako povedala pani profesorka Potakijová, že v svojom životopise uvádzate, pokiaľ ide o francúzštinu, známosť písmom B1, teda je úroveň mierne pokročila. Čiže vzhľadom na ten trend, ktorý teraz sa kandidáti profesorky Patakijovej uprednostňujú teda na jazykové schopnosti a francúzštiny, teda či si trúfate obhájiť svoje jazykové schopnosti. A tá istá podotázka, teda či máte nejaké úrovne výstupy o francúzštine. To je jedna otázka. Druhá otázka, predchádzajúcich voľbách sa stiahol som si u vás späť. Bolo nám vysvetlené teda na súdnej rade, že to bolo z rodinných dôvodov. Niekto šuškal, že to bolo prospech druhého kandidáta. Či by ste nám túto okolnosť vysvetlili? A to je, čo si opätovali povedať dnes. Dali som už na vašu kandidátu. Ďakujem za vašu otázku. Úroveň znalosť úroveň francúzštiny. Podmienkou výkonu stáže bolo deklarovať úroveň francúzštiny. Ja pred stážou som navštevoval súkromné hodiny francúzštiny vo francúzskom inštitúte na princípe len s jednou lektorkou a dosiahol som takú úroveň, aby som sa mohol zaradiť do tohto procesu. Na súdnom dvore nemôžete totiž hovoriť po anglicky, keď všetci nám tú angličtinu ovládajú, pretože od personálneho oddelenia, ktoré na začiatku absolvujete, od školení vlastne, ktoré sme absolvovali, či už ide školenia bezpečnosti pri práci, dokonca poplach na opustenie budovy, všetky pokyny sú vo francúzštine. Takže tam bolo podmienkou vlastne na úroveň, zájať sa do úrovne francúzštiny. Je potrebné povedať, že francúzština tam prvýkrát na tej stáži bolo to, že nás zaradili do kurzov a my sme proste navštivovali každý týždeň, sme navštivovali odborný kurz francúzštiny podľa našich úrovní. Ja som navštivoval základný kurz, ktorý bola korešponencia vo francúzštine a ten kurz som vlastne zúročil tým, že som zabezpečil kompletnú komunikáciu so Štrasburským súdom i s rezom, vlastne, čo je nadácia, ktorá zabezpečovala výkon týchto stáží. Čo sa týka úrovne pri písaní rozsudkov, poviem jednu vec. Keď sa rozšírilo na súdnom dvore, že sa otvárajú nové miesta pre sudcov, tak stážisti vyhlásil sa konkurs na referendárov, na týchto odborných pracovníkov. Väčšina kolegov, ktorí sme tam boli, sa prihlásila na tieto referendárske miesta. Ja som sa na to referendárske miesto neprihlásil z dvoch dôvodov. Prvý dôvod je, že osobne si myslím, že úroveň znalosti francúzštiny referendára musí byť tak špičková, že je veľmi ťažko
povedať, že niektorý sudca, ktorý je zavradený v dennom výkone v slovenčine, áno, je spôsobený dosiahnuť takúto úroveň toho sudcu. Druhý dôvod bol to, že sa domnievam, že nemôžem znižiť, by som povedal, úroveň toho partnera, že sudca najvyššieho sudca prihlási na miesto referenta. Tam je platí kopu neformálnych pravidel a si myslím, že toto by bolo. Ale jednoducho, ja poviem, ten prvý dôvod bol taký, že ja deklarujem, že pre mňa, ja musel som tam spracoval som celkové tri analýzy v rozsahu troch strán, tie rozsudky sú 50-60 strán, ja jednoducho poviem, že sudca, podľa mňa malo to je sudca aj spôsobili, synteticky to je dobrý. To, čo my vieme a čo robíme my sudcovia, my pracujeme analyticky. To znamená, my vieme rozanalyzovať spis vo francúzštine, áno, a vieme identifikovať problém, ktorý je v tomto spise. A vieme dokonca aj zaujať k nemu stanovisko. Ale synteticky vytvoriť celý dokument, to človek bez univerzity si dovolím tvrdiť vo Francúzsku nezvládne. V tej druhej otázke, že prečo som stiahol kandidatúru, boli to osobné dôvody, stiahnuť tieto kandidatúry. Ste oboznámení s týmto dôvodom, ktorý tam bol uvedený. Žiaľ, minulý týždeň došlo k jeho naplneniu, takže nemám to už. Ďakujem. Ďalšie otázky na kandidáta nie sú. Ak tomu tak nie je, ukončujem rozpravu. Ďakujem, pán kandidát, za vaše vystúpenie. Uzatvorili sme teda vypočutie kandidátov. Sú naravno teraz prístupy voľné, teraz sa skutočuje tajne. Tak prosím verejnosť, aby na tento Kandidáti zostávajú? Idú tiež? Kandidáti zostávajú? Áno. A idú tam tým vchodom, či? Čiže ja mám všetko. Len kandidát mi chýba, že prečo? Keď kandidáti na sudcov chodia táďal, to prečo títo kandidáti chodia tam? Keď kandidáti na sudcov chodia vždy táďal. To je aký rozdiel medzi, aby sme vedeli verejnosť informovať. Viete, že keď sú kandidáti na sudcov, sú tu. A títo chodia. Prosím? No dobré. Ma iba dovnútra, tuto do rohu, ďakujem. Priprav sa, potom ideme, hej? Hlasovanie za docenta Radoslava Procházku za 10 hlasov, proti 2, zdržali sa 5. Hlasovanie za pána doktora Ivana Šumanu za 4, proti 1, zdržali sa 12. Týmto voľby považujeme za ukončené a blahoželáme výborné. Je to možné toto? Pripravte sa. Ja čo som tu chodil, to je presne toto štáte, to isté, všetko vám takíce. Všetci ste rovnakí vyzlazené. To, čo vám dáte za sudcov, čo ani plamať nevie. Tak.
To je pravda. Pardon. A kde išiel zase? To bolo dohodnuté už, aké by stále. Nebudem komentárať. Ne? Tak ideme chytať Procházku. Kde išiel? Zdravo. Ešte, môže tam byť ešte druhý zadný východ? Môže. Tam je ten. Tam je, otvorili sa dvere? Otvorili sa dvere? Len počkaj, aby tam asi nezdolil fagal. Oni už vrkli na seba, jak prišli, to už bolo jasné, že Procházka vyhrá. Už ide. Toto súdne vláda a toto výbor súdneho dvora podľa článku 255. To sú asi tie najkompetentnejšie množiny ľudí, ktorí k tomu vedia povedať svoje, poznajú ten systém, vedia posúdiť schopnosť človeka tú funkciu zastať a ja určite teraz vedem akože do podrobnosti rozoberať priebeh. Čím ste ich uplatil? Na súdne rade, lebo boli ste tam, boli verejne. Dostupné máte svoje dávnice. Môžem povedať tú motiváciu, prečo sa rozhodli z politiky sa vrátiť takto do justície a teda rovno na tejto poslednú. Ja som veľmi podrobne aj v tom úvodnom expoze vysvetlil tú motiváciu, ale som viacej dostal. A myslím si, že mali ste tam možno aj na môj prostredie, čo som k tomu aj vôbec mohol povedať. Či váš poslanecký mandát, kedy sa vzdáte? Teraz alebo až keď budete teda za sudcu vymenovaní? Nezlučiteľné sú tie dva mandáty, sudcovský a poslanecký, takže to ani nebude téma, oni sú automaticky nezlučiteľné. Čiže vo chvíli, keď tá nezlučiteľnosť nastane, ak nastane, lebo to je stále otvorená otázka, tak vtedy. Čiže až keď si sa stanete sudcom, automaticky necháte zaniknúť ten mandát? Nie, predtým. Čiže státe sa, hej? Ale až keď budete mať istotu, že si sa necháte? No v prípade, že bude menovaný do funkcie, ktorá je nezlučiteľná s výkonom poslaneckého mandátu. V minulosti ste patrili medzi vlastne právnikov a kapacity, ktoré kritizovali pomerne v justícii. Kritizovali ste aj to, kto sa stáva sudcom. Viete si, alebo tak sa spýtam, viete mi povedať konkrétny príklad, keby som kritizoval to, že kto sa stal sudcom? Napríklad výberové konania aj na justičných čakateľov za éry pána Harabina, všetky tieto výberové konania. Niekoľkokrát sme robili spolu rozhovor, takže myslím tie... Čiže neviete. Mám vymenovať konkrétne články? Nie, konkrétnych ľudí, kde som sa sťažoval, že boli vybratí za sudcom. Tak to naozaj teraz neviem konkrétne. No, to ani sa nestalo. Kritizovali ste všeobecne pomery výberov, lebo nesplnali niektorí kritérii. Chcem sa spýtať, čo na to stane. Návrhy na súce sú veľmi náročné. Požadujú sa nielen teda odborné kritériá, ale aj tá morálka. Vy si viete predstaviť, že by ste, ak by ste mali tú možnosť dneska rozhodovať, aby sa docent Procházka stal sudcom na Slovensku, aby bol vymenovaný za sudcu. Nebránilo by vám to, že ten človek verejne neklamal? V čom? Napríklad, že rokujete alebo nerokujete? Nerokujete alebo rokovali ste? Nerokoval som a pri prvej otázke, ak sa potrebujete k tomuto vrátiť, pri prvej otázke, či som sa stretol v nedeľu 6. marca s Robertom Kaliňákom, tak sa hovoril, že áno. Čiže nemáte absolútne problém povedať, že splním všetky kritériá na súd? Nie som to urobil. Som to urobil, vysvetlil som aj motiváciu, aj tú profesnú trajektóriu, ktorá ma priviedla sem, boli ste pri tom. Dostal som veľmi ťažké, náročné otázky. Bolo to grilovanie na súdnej rade, ale patrí to k tomu. Podľa mňa to je úplne legitimné, aj tie otázky boli legitimné. Ja som na všetky otvorene odpovedal tak, ako odpovedám vám. Áno, uchádzal som sa o ten post,
z dôvodov, ktoré som popísal. V tomto prvom vnútroštátnom kole som bol zatiaľ úspešný a to ďalšie kolo je vláda Slovenskej republiky a to ďalšie je výbor súdneho dvora podľa článku 255. Dnes členom súdnej rady tam opísal neúspech Českej republiky, kde sa tiež ukázal teda o tento postup. Človek z aktívnej politiky neobávam, že to môže v tomto prípade takto skončiť. Tento typ obal naozaj nebezpojím vo vzťahu k výboru súdneho dvora podľa článku 255. Tá otázka už aj padla, keby ste boli úspešní v politike, aj tak by ste kandidovali na túto pozíciu. Tá otázka padla a ja som na ňu odpovedal. Boli ste pri tom? Nie, ďakujem, raz stačilo. No pretože raz stačilo. Myslím, pán Tačo povedal. Keď ste sa vyhli priame odpovede, nepovedali ste, že ak by ste boli naďalej predsedom siete, že či sa zaujímate o tento post, kedy teda vy ste sa rozhodli, bolo to predtým alebo potom? Myslím si, že to sú aj také súkromné veci, že keď som sa ja o čom rozhodol, mal som ťažký, dlhý, veľmi pestrý hearing na súdnej rade, boli ste pri tom, urobili ste si záznamy, teraz som prišiel pred vás, odpovedal vám na vaše otázky, ale ako rozoberať, viete, okamihy, že o čom som rozmýšľal, keď som to zvažoval, kedy som sa rozhodol, to mi príde absolútne nenáležité. Čím je ten váš prípad iný ako prípad toho českého kandidáta, ktorého teda z politiky na ten súd nevybrali? Možno, že to bude otázka potom na členov výboru súdneho dvora podľa článku 255, ak uspejem. Ak neuspejem, tak implicitne z toho vyplynie, že nie je iný ničím a ak uspejem, tak potom bude pre vás priestor spýtať sa členov toho výboru, v čom ide rozdiel. A z vášho pohľadu môžete povedať? Ja nepoznám vôbec okolnosti a detaily toho prípadu. Viem aj od ľudí, ktorí dlhodobo pôsobia na súdnom dvore, že ten výbor sa sústreďuje na predovšetkým na schopnosť toho kandidáta viesť s nimi konverzáciu. Zmysluplnú konverzáciu aj v angličtine, aj vo francúzštine, o agende Všeobecného súdu, o tom, čo je vlastne v portfóliu vecnej pôsobnosti toho súdu, čo tvorí to kolokvium medzi Európskym súdom a vnútroštátnymi súdmi. To je to, čo skúmajú. Minulokrát by si hovorila aj kvôli francúzštine, takže vy si v tomto smere trúfate? Áno, to som hovoril už na zasadnutí súdnej rady. A ešte raz, ak budete mať potrebu zistiť veci, ktoré skúma výbor súdneho dvora, dôvody, ktoré k jeho rozhodnutiu vedú alebo povedú k nejakému rozhodnutiu, tak myslím si, že oni sú ten lepší adresát tých otázok ako ja. A je to naozaj v tejto chvíli ešte ďaleko, ešte stále sú tu aj vnútroštátne procesy, ktoré musia prebehnúť, kým sa vôbec k svojej úlohe dostane výbor súdneho dvora. A ako to máte odkonzultované s koaličnými partnermi? Predsa len keby ste sa stali sudcom, odídete z Národnej rady, myslím, že náhradničko je pani Zimenová, ktorá otvorene teda povedala, že nebude podporovať koalíciu. Ako to berie koalícia? Že jednoducho príde o poslancov? Žiadne také otázky som nekonzultoval, nemám koaličné rady. Ale podporujete koalíciu, hovoril to konec koncov. Toto nie je pôda na akékoľvek otázky týkajúce sa stranické alebo parlamentnej politiky a ani na také otázky na tejto pôde nebudem odpovedať. Zajtra je znova zasadnutie Národnej rady Slovenskej republiky, čiže keď chceme riešiť parlamentnú politiku, môžeme tam dobre. Ďakujem. Provident financiál si zastupovali niekedy? Provident. Tak ako je súčasťou tej sudcovskej deontológie zdržanlivosť v komunikácii živých vecí alebo vecí, ktoré by mohli sudcovi pristať na stôl, tak je súčasťou stavovskej etiky a aj zákonných povinností advokáta nekomunikovať veci, ktoré sa týkajú jeho vzťahu či už so súčasným alebo bývalým klientom. Lebo však tam bola tá depanerská spoločnosť pre Pentu, čo si vysúdili tých 30 miliónov eur, či koľko, neviem, či to je pravda, ako tam 26 miliónov, ako? Nie, nesúdil som sa o žiadnych 26 miliónov. Nie, Penta tam. Ale ja som ju v tom spore nezastupoval. A koľko môže byť taká odmena advokáta v takom spore, dajme tomu? Ja som odpovedal na otázky, ktoré dobre, som spravil. Dobre, lebo viete, potom... Vy ste to zručný s Googlom na to, aby ste si to našli. A navyše, opäť je to, ja som na tú otázku síce odpovedal, ale je to súčasť toho vzťahu medzi advokátom a klientom. A tam sú aj stavovské, aj zákonné povinnosti. Ja rozumiem tomu, že vy ste asi ten posledný na svete, ktorý by rozumel tomu vzťahu medzi advokátom a klientom, ale napriek tomu sú veci,
ktoré patria akože do toho fundamentu, aj ľudia, ktorí sa tvária na novinárov, by možno aspoň ten fundament mal. Tak vy sa teraz budete tváriť asi na sudcu, keď mňa tak urážate, rozumiete? Nie, ja vás neurážam. Keď klamár ide, ide na sudcu Európskeho súdneho dvora, tak... Vy ste dobre vyfasovali. Skúste predsa len, prosím vás, ešte vysvetliť možno vašim voličom, ktorí do vás vkladali dôveru pre voľby, že prečo toto nemôžeme považovať za politickú praktiku? Práve preto, čo nájdete v mojom životopise, práve preto, že toto nie je môj prvý kontakt s touto témou. Ja som naozaj pred tými 10-12 rokmi bol reálne v hre o generálneho advokáta a povedal som sám, že vnímam to vtedajšie rozhodnutie Vladimíra Mikuláša Dzurindu ako prirodzené a logické. Čiže tá trajektória je zrejmá, je badateľná a bolo by to... mohlo by sa to vôbec považovať za trafiku, ak by tam naozaj nebolo vecné zázemie pre tú ambíciu. Ale počuli ste aj od členov súdnej rady, ktorí boli nepriaznivo naklonení tej myšlienke, že nikdy nemali vôbec ani tendenciu spochybniť tú odbornú pripravenosť. Áno, len voľby boli vlastne prvé voľby boli v máji 2015, tedy vôbec sa nespomínalo meno Procházka ako možný kandidát. Preto je tá otázka, že prečo až teraz ste sa rozhodli kandidovať a prečo teraz to nemôže byť považované, že vám teda po nejakej politickej dohode dohadzujú trafiku? No, pretože tá voľba v roku 2015 mala svojich kandidátov. Ja som bol v úplne inej pozícii a vám sa nezdá prirodzené, že proste v živote prichádzajú rôzne udalosti, rôzne okolnosti, rôzne rozhodnutia a niekedy sa proste tie okolnosti poskladajú, tak to vy... Teraz naozaj nerozumiem tú otázku, že čo sa vám dá zvláštne na tom, že po tom, čo sa súdnej rade nepodarilo výboru súdneho dvora predložiť kandidáta, s ktorým by bol ten výbor schopný sa o to stotožniť, že po tých peripetiach, po tej aj istej minitraume, ktorú Slovensko má, alebo je predsedajúcou krajinou, aj je asi poslednou, ktorá dneska nemá obsadený ten post dodatočného sudcu Všeobecného súdu, že vlastne napadne môjmu dlhoročnému kolegovi, ktorý pozná moju robotu, má osloviť s tou ponukou, že ja o nej niekoľko dní rozmýšľam a nakoniec poviem. Ano, to je úplne normálna, prírodzená vec, veď také veci sa proste v živote každého z vás dejú a budú diať aj ďalej. To proste patrí normálne k životu ľudí, že sa v tej kariére niekedy posúvajú, niekedy sa ocitnú na nejaké vidličke, idú takto alebo takto, proste úplne bazálna vec. Ja v tom proste žiadnu vedu nevidím. Dneska ste sa teda, ale nie dneska, ale teraz ste sa predstredli v tom súperení s pánom Mazákom, ktorý teda mal jeden hlas menej minulé ako vy. Čo si myslíte, že teraz zaražilo vo váš prospech? Ja sa s profesorom Mazákom poznám naozaj dlho. Týkame si. Myslím si, že máme veľmi korektný vzťah a ja určite neviem hodnotiť seba v porovnaní s ním. Ja s ním mám, myslím si, že nielen profesionálny, ale aj ľudský vzťah dlhé roky a neviem teraz akýmkoľvek spôsobom do toho vzťahu zasahovať komentovaním otázok, ktoré už podľa mňa už len tak dolujete, že aby ešte niečo, ale v skutočnosti s meritom toho dnešného zasadnutia už asi až tak veľa nemajú. Pardon, že... Ďakujem vám veľmi pekne. Pekný deň. Dovidenia. Áno, toto je... Pán Procházka, cez záchod vychádza. Mám sa pravdu, cez záchod vychádza. Dačný vchod. Ja viem. Už špeciálne na toalete, akože môže sa aspoň vycikať. No vycikajte sa, tak vás počkáme. Ale prečo vychádzate aj cez záchod? Ale tam si nešli. Kam vychádza? Tu je pán. Áno. No, tak no na Dámsku, no tak vidíte. Áno, odtiaľ vyšiel vonku. Prečo sa pán Procházka tak skláva? Však nič mu nerobíme. Přicházíme v míru, Jorca. Tak poďme vás odprevádiť pekne, hej. Poďme vás pekne. Čo to je za súdna rada takto skrýva kandidátov? To nám vysvetlíte. To sa ešte bude sťažnosť, zistíte, čo to je za systém. Cezárske, to má dvojitý východ. Cezár, to víš, toto je unikový východ. Dobre, že som zaujímavý. Pačka, tam je ďalšie. Nie, tam není už. Tam není už, som preskúmal všetko. Dobre, že som zaujímavý. A vy ste asistent poslanca, alebo? Hovor, pán. Asistent poslanca?
Áno. Tohto. Pešakov taký vidíš všade. A tiež advokát asi čo? Prečo nie. Ne? Ani koncipier nič? A spávate v pohode? Čisté svedomie za takýchto ľudí? Ľudia asi tak... svedete. Ja spávam úplne. Dobre, prachy sú za to, ne? A vidíte, že my nebijeme. Tak vy robíte to z presvedčenia. Donesli si Pránu Procházkovi, neviem, čo bude dole tričko. Zase išiel, že za... No, kde išiel zase Pán Procházka? Ale vedľa, to je okravý. No. Tak odprevadíme vás, viete, Pán Procházka, ako nikto voči nám nič nemá, viete, ako, hej. Len ja som vás práve chcel pochváliť, že vy pozeráte videa aj toho Vaského, hej. Lebo minulý ste tam niekoľkrát povedali, že budú lietať ako roxorové tyče a takéto kandelábre, nie? Tu doľavo. Tu ľavo. Aha, díky. Áno, my už to chodíme častejšie. A teraz ešte teraz musíte ísť na parlamentný výbor, tu vľavo, a vľavo, vľavo a doprava. Áno. Dobrý. No, máme nového sudcu. Ideme, poďte. Či nejdeme? A teraz to ešte parlament musí schváliť, nie? Čak to prejde, lebo tam máte väčšinu. To sme sa bavili už. Hej, dobre. A potom čo? A potom ešte v Luxemburgu tiež to musia odklepiť? Nie, parlament nie, náš parlament nie. Ne? A ktorý? Európsky? No, taký výbor zložený z bývalých sudcov súdneho dvora ano. A správnikov ano. Európskych, tak to ano. Je taký výbor, ale to je... ktorý je na... Áno, áno. Ale výbor je, kde je ten výbor? Kedy bude zasadať? No to ja neviem. No? To neviem. Aj, tak viete. Ale to je výbor na pôde súdneho dvora ano. V Luxemburgu. Áno. Tebe, mne si volal však. Áno. Ja si tu mal zastav, môžeme sa sami dvaja rozprávať. Dobre, ten nám kľúče. Majster sveta si teraz. A čo sa deje? Čo sa tu bude nejaká... Procházku? Čo majú? Nie, tak to sú ľudia. Nie, to sú nejakí, čo prišli one na... Vaši fanúšikovia. Áno. Ja som vás kalný. A kde je tričko? Daj tričko. A tu máte osobný dar. Neviem, či môžete prijať tričko, takže tak. Gratulačné veci. Zoberte jednu si. Ako XL to bude presne na vás. Trochu na to pokrčil. Není ani impregnovaná otrava, tam není nič. Tričko, takže tak. To je naše relácie. My predávame také trička, ako to je 5, 10 eur, neviem koľko to stojí. Prečo je to takým červeným s tým týmto? To je jak roztečená krv. Ale nebojte sa nič. To je tak, že takto nám urobil jeden fanúšik pre nás také trička. A to si no. Tak myslíte, že to je to? Áno. To je... Asi ja neviem, ja čo to mám motiv ako splňať. Len... Nie, ale že si myslíte, že to je, že to proste akože... Že sa ľudia budú mať lepšie. Nie, ja nechcem, akože... ja nechcem, aby tekla krv, rozumiete, hej? Ale ľudia to vidia, mne chodia listy ako poslednú možnosť, hej? Lebo tu už tí poslanci aj z vás boli dosť sklamaní s tým, že si hovorili, že nejdete so Smerom, potom ste išli. A oni to... Hej, no tak však, hej, ale polka ľudí má na to taký... Ale ja som vás obhajil, lebo ja som obhajil vás tom, že Machiavelli povedal. Keď si povieme, že jeden názor si zaslúži proste, aby tekla krv a druhý nie, ano. Tak... Áno. Viete, raz vyhrá jeden, raz druhý, ano. Ale stále je lepšie, keď proste nie je to na ano. Sebe. Ale ja som vás pochválil. Ja takisto som, akože ano. Teraz som videl také video, že kde vás nejakým spôsobom... Áno, obmedzili. Dali dole a opozícia, ktorú ste chcete, aby sme s nimi vládli, tak práve z tej opozície viacerí na Facebooku písali... Ja viem, Poliačík a všetko, však to vieš, že pôjde na výbor. To vám nevadí? Však to mi vadí, ja hovorím, liberálna demokracia, Sulík, to je najhoršie zlo, to by bolo najhoršie zlo, keby títo vládli. Sulík, Matovič, to je katastrofa. Ale to je môj názor, to ja hovorím. Váš názor, ale vidíte, že sú tie názory protichodné, ale mne by v živote nenapadlo, nejakým spôsobom hovoriť, že tak tento je taký zlý, že kvôli tomu. A ja som vás obhajil, lebo ja vždy hovorím politikom sa nemá veriť, ale kontrolovať ich. Tak jak som vás obhajil, jak ste porušili ten sľub, tam som urobil krásne video, Machiavelli, hej, hovorí, kedy má vládar právo porušiť sľub, hej, keď sa zmenia podmienky, za ktorých sľub dal, potom môže zmeniť sľub, keď sú iné a nespôsobí tým škodu, alebo spôsobí nižšie, ak by bol, keby ten sľub dodržal, hej. No dobre, tak pozrieme sa, kedy bude ten výbor, nechcem vás už prenasledovať do garáže, okay, hej. Dobre, no, dobre, tak to bude návede. Dobre, krásne dobre. Tričko, nič tam není, žiadne, one, nebojte sa. Vy ho máte tiež. Áno, dobre, dobrý. No.
Pozrite sa, spotený som dobehol, lebo dole mám spis, jeden nachystaný, čo som dobojoval, to vám vysvetlím v inom videu, o čo ide. Tak idem sa pozrieť do spisu, ale kým čakám, tak som chodil po súde, Žitňansku som stretol pána Klimenta, Paludu, tej som nestihol zapnúť kameru, hej. Ale všetci utekali, tak ale pozrite, tu zaklopem, zase som tu. A moja otázka znie, teraz som prišiel zo súdnej rady, bol zvolený za sudcu Európskeho súdu za Slovensko, že bude znova, akože nie znova, že dajú pána Procházku, hej, čo nemal ani súdnu prácu, tak ďalej to si vysvetlíme vo videu. Ale tu sa pýtam pána Harabina, hneď vám ho ukážem, lebo Procházka pred mnou utekal na ženskej toalete, že on tam ciká, hej, a ja hovorím, pane, ale kde to cikáte, keď tu je ženský záchod, ne, tak utekal potom na pánsky záchod, lebo tam boli zadné dvere, hej, ale utekal, on chcel doslova pred nami utiec, a ja nechápem prečo, však potom som počkal a odpriadil až na parkovisko a tu pán Harabin minule povedal, že utekajú iba tí, čo klamú alebo menší cez svedomie, tak čo si, pán Harabin, myslíte, že pán Procházka, hej, bol tak zvolený, bol 10 hlasmi za, 5 sa zdržalo, 2 boli proti, bol zvolený. Teraz už iba... Koľko? 17 ľudí bolo? 17 ľudí bolo na súdnej rade. 10 bolo za, 7 proti, 2 proti a 5 sa zdržali, ale prešiel ako kandidát. Hej, pán Rumana nie, za Rumanu bola iba 4. Ale prečo pán Procházka? 15 minút sme najprv čakali, kým vôbec vidie, neviem, či si pripravoval prejav alebo čo. Vyšiel s takými drobnými vyhláseniami, zase nám povedal, že nie som novinár, že ja neviem, aký je vzťah medzi klientom a obhajcom, pritom ja mám najviac skúseností, aký je vzťah, lebo ja každý deň som s advokátmi, čo riešim tie prípady, hej, a mňa kvantum advokátov zastupuje, hej, na rôznych prípadoch, takže ja viem dobre, aký je vzťah medzi klientom, lebo nechcel povedať, že či... Prečo si do životopisu nedal tie úspechy, že pracoval pre Pentu 30 miliónov eur, že vysúdil, že požičkovú firmu Provident Financial, že zastupoval, hej, do životopisu nedal takéto okolnosti. Ani úspechy, keď a nie, lebo to je úspešný. Však 30 miliónov vysúdiť pre niekoho, to je mimoriadny úspech, podľa mňa. A tam to nebolo. Čím chváliť, no, ale že uteká pred novinármi, to si... Pozrite, ja už som sa viackrát vyjadril. Politik, vrcholový politik, alebo poslanec, alebo člen vlády, štátny tajomník, prezident, premiér, ale aj sudca najvyššieho súdu nemôže predsa utekať pred novinármi. Môže utekať iba ten, kto robí nezákonne alebo klame a má alebo aj z iného titulu nejaký strach, lebo zrejme robí nekalé praktiky, ja už to neviem ináč nazvať, pretože keď som neporušil zákon, tak predsa nejaký novinár daňom nemôže vystrašiť. A už to, čo predvádzajú, hej, jedni vás nazývajú novinárom, ano. Jedni hovoria o tom, že máte 20 tisíc, skoro 21 tisíc odber kanála, no tak to už je iný novinár, keď nie daňo. Ale to je zase len v tej motivácii, že sa boja odpovedať, tak potom už... nevedia, alebo utia, keď ich chytíte, no tak potom už rýchlo nenovina. Predtým motivácia je neodpovedať, lebo bojím sa odpovedať. To je ako, ale to už... Takže takto za tými chodmi utekajú, no má jak potkani, proste to neviem nazvať, hej, že čaká na výťah na záchode za tými zatvorenými dverami, kým sa výťah už otvoril, lebo tam boli zadné dverka, hej. Na čo to robia? Tomu nechápem. Ako im fakt iba preto, že nemajú čisté svedomie. Že... Môžem prísť kedykoľvek, pred kohokoľvek, o 12.00 v noci, o 1.00 v noci, na obed, o 3.00, o 4.00 ráno, keď ma stretne novinár, budem odpovedať a nemôžem ako potkan utekať to, ako sa...